Ale mám tu ďalší príklad. Ano. Je to tiež dosť vzácny nález a síce zo 4. storočia nášho letopočtu. Je to unikátna žiarovka. Celá je, prosím, z baranej kože. Ja viem, že vám to dnes možno bude smiešné však. Ale keď si uvedomíme kruté životné podmienky, v akých žili naši prapredkovia, musíme obdivovať dvomyselnosť vynálezcu, ktorý dal prednosť práve tomuto materiálu pred takou krehkou hmotou, akou je sklo. Však prosím. Žiarovka je nerozbitná, je trvanlivá, nepremokavá. Akurát jednou jedinou jej nevýhodou je, že neprepúšťa svetlo. Keď si uvedomíme, myslím si, že je z 9. či z 3. storočia. Zo 4. Zo 4. Áno, veď to už vidím. Keď si uvedomíme, že v 4. storočí ešte nebol elektrický prúd, takže táto výhrada je nepodstatná. Bezpredmetná. Áno. Tak toto boli všetko také vynálezy, ktoré predbehli svoju dobu. Však. Máte ešte nejaký príklad? No mal by som ešte niektoré príklady na vynálezy, ktoré spĺňali svoju funkciu už v tej dobe, ktoré spĺňali svoj účel, ale o ktorých existencii sme dlho nemali ani tušenia. Napríklad však toto. To vyzerá ako kus dreva, odpílený z pňa stromu. Áno, ale len na prvý pohľad. V skutočnosti ide o mimoriadne cenný objav z 3. storočia nášho letopočtu, z okolia Čabradského Vrbovku. A síce o našu prvú dochovanú dlhohrajúcu platňu. Alebo ako vy mladí hovoríte, long play. Je to veľmi cenný nález. Tieto kruhy, ktoré, ako by ste sa mylne nazdávali, značia vek stromu, nie sú ničím iným ako drážkami, na ktorých je zaznamenaný zvuk. Áno. Že vám skáčem do reči, toto je zrejme jediný vynález, ktorý objavili archeológovia podľa sluchu. Áno. Ja by som mal takú otázku, ako sa dosahovala pri takejto longplayke reprodukcia? Prstom. Presnejšie povedané nechtom. Však vtedy ešte nebola manikúra a tieto záležitosti. Majiteľ platne strčil ukazovák ľavej ruky však do tohto otvoru tuná a niekto z príbuzných, teda musel to byť blízky príbuzný, aby mohol tú platňu krútiť a majiteľ potom takto prstom dosahoval tú reprodukciu. No, zvuk nie je najkvalitnejší. Ale vtedy musíme si uvedomiť, že vtedy ľudia ešte nemali také nároky. Okrem toho, táto platňa je všestranne použiteľná, teda viac účelová. Dá sa použiť ako zbraň, dalo sa ňou hádzať však ako diskom alebo bumerangom. A v neposlednom rade sa ňou dalo aj prikúriť, čo pravda vo vtedajšej dobe, v dobe ľadovej, tiež nebolo na zahodenie. No čo sa týka účelnosti, tak dnešné LP platne nespĺňajú toľko všelijakých účelov. To spĺňajú snad ten zábavný účel. Väčšinou len pre zábav. Obdivuhodné, koľko tvorivého génia mali naši predkovia. Veru. Ale tieto vynálezy sú zahalené pláštikom anonymity. Vám sa iste podarilo počas vašej vedecko-výskumnej práce odhaliť túto anonymitu a zistiť nejakého konkrétneho vynálezcu v našej histórii. Áno, isté, pravda, že budete taký dobrý. Jedným z nich, veľmi, ak nie najvýznamnejším, je, prosím, tu mám aj jeho bystu, vtedy ešte neexistovali fotografie. To je, prosím, zo 4. storočia takisto nášho letopočtu a je to známy náš vynálezca, inžinier Buľa. Z Korytnice. Inžinier? No teda inžinier to skôr spomínam len tak symbolicky, však vtedy ešte tieto tituly sa neudeľovali. Buľa bol samouk a aj ho volali Samo Buľa. My vieme o ňom len toľko, že zomrel práve na následky svojho vynálezu. Čo by našiel? Fazuľový prívarok.
Bolo to takto. V tom čase sa fazula používala len na hranie. Ľudia si krátili voľné chvíle tým, že triafali fazulou do hrnca. Kto trafil, dostal dobrý bod. Kto netrafil, ako to už býva, zlý bod. Kto mal najviac dobrých bodov, ten vyhrával. A čo vyhral? Tú fazulu, čo bola v hrnci. Tento buľa zrejme omylom nechal hrniec nad nekrytým ohniskom, začalo poprchať, voda sa dostala do hrnca a keď si buľa išiel po výhru, fazula už bola uvarená. No, aj takéto náhody hrajú svoju rolu v histórii objavov. Pán inžinier, my sme u vás počuli, že vy v súkromí sa tiež zaoberáte. Áno. Vynálezmi a objavmi. Áno, no ja Mohli sa by ste snažím nás sám oboznámiť? sebe dokázať, že vo mne drieme génius prapredkov. Mohli by ste nám ukázať niektorý zo svojich vynálezcov? Vynálezov, áno. No prosím, tak ja tu mám jednu zo svojich starších prác. A síce prosím, lyžica s dierkou. Tomu nerozumiem. No prosím, tak keď idete do reštaurácie, objednáte si polievku, prinesú vám ju horúcu, nemusíte čakať, naberiete s touto lyžicou a kým lyžicu priložíte k ústam, polievka vytečie späť do taniera a tým sa vo vzduchu cestou do taniera ochladí. Takže ju potom môžete pokojne zjesť, samozrejme už normálnou lyžicou. Je to účelné a pritom zábavné. A jeden z mojich najnovších vynálezov, prosím, to je ďalekohľad. Pardon, ale ak sa nemýlim, tak ďalekohľad už niekto vynašiel. No nemýlite sa, bol to pravda, že inžinier Galilei. Ale on vynašiel, pravda, ďalekohľad klasický. Keď sa pozriete cez klasický ďalekohľad na nejaký objekt, tak sa vám ten objekt, neviem, či máte tú skúsenosť, ale ten objekt sa vám neuveriteľne priblíži. Človek, ktorý sa díva cez ďalekohľad, sa zľakne, mykne sa a môže dosť aj k vážnejšiemu úrazu. Môj ďalekohľad je založený na tom, že nepribližuje. Takže moment šoku odpadá. Je to, ako vidíte, prázdna rúra z ľahkého kovu. A keď sa ním pozriete však takto, prosím, tak nech sa páči, som vám to našteloval. Dobre. Keď sa cezeň pozriete, tak vidíte všetko v tej vzdialenosti, v akej to skutočne je teda reálne a nie skreslene. A keď ďalekohľad obrátite, tak je to to isté. A v tom je zmysel môjho vynálezu. Ďakujeme vám, pán inžinier, za rozhovor a želáme vám predovšetkým veľa duševného zdravia.